Nie preto, že by neexistovala, ale preto, že váš nervový systém nikdy nemal podmienky, aby ju dovolil prejaviť. Možno si o sebe myslíte, že ste zábudlivá, intenzívna, alebo že stále premýšľate a neviete vypnúť. Ale čo ak to nie ste v skutočnosti vy? Čo ak je to len spôsob, akým ste doteraz dokázali prežiť? Čo ak vaša osobnosť nie je identita, ale biologická reakcia? Pretože keď vyrastáte v prostredí, kde nie je stabilita, kde je láska podmienená a kde sa realita ohýba podľa toho, kto má moc, váš nervový systém sa začne regulovať a adaptovať. A táto adaptácia má svoje meno. Chronická stresová adaptácia. Ide o stav, keď telo a mozog dlhodobo fungujú v režime prežitia. Dieťa si nastaví stres ako normálny stav fungovania. To znamená, že aj v dospelosti potom môže tolerovať stresové prostredie, pretože je pre nervový systém známe. Dokonca výskumy z Harvardu ukazujú, že dlhodobé vystavenie stresu mení samotnú architektúru mozgu. Prefrontálna kôra, ktorá je zodpovedná za kreativitu, rozhodovanie a reguláciu emócií, sa oslabuje. No a naopak aktivuje sa amygdala, čo je centrum prežitia. Inými slovami, váš mozog prestáva tvoriť a začína sa chrániť. A teraz prichádza na rad najdôležitejšia časť. Zatiaľ, čo vy si myslíte, že ste to jednoducho vy, že je to vaša osobnosť, že takto jednoducho fungujete, v skutočnosti to vôbec nie ste vy. Je to stav. A už vôbec to nie je vaša identita. Stanfordská univerzita v rámci tzv. Interpersonálnej neurobiológie vysvetľuje, že keď je nervový systém dlhodobo dysregulovaný, mozog začne preferovať kontrolu pred kreativitou. A tak si mozog vyberá to, čo je bezpečné, ako predvídateľnosť pred možnosťami. Mozog si vyberá prežitie pred životom. Navyše, toxické prostredie s narcistickým partnerom alebo partnerkou tento stav ešte prehlbuje, pretože v manipulatívnom prostredí nejde o jasnú hrozbu. Tam ide o neistotu. Pretože raz ste prijatí, potom zase odmietnutí, neskôr zase milovaní a potom z ničoho nič zase ignorovaní. Takto sa váš nervový systém učí byť neustále v strehu. V tomto stave sa nedá tvoriť. V tomto stave pomaly prestávate cítiť, no a v tomto stave sa nedá naozaj žiť. V tomto stave sa dá naozaj len prežiť. V tomto stave si obete často hovoria, ja už nie som taká, aká som bola. Ja som sa niekam stratila. Ale vy ste sa nestratili, vy ste sa len adaptovali. Dobrou správou je, že vaše skutočné ja nezmizlo. Len je biologicky potlačené, pretože kreativita, pokoj a autenticita potrebuje bezpečie. A ak naše telo necíti bezpečie, mozog ho nevytvorí. Takže toto nie je o tom, že sa máte viac snažiť. Toto nie je len nejaký mindset, nastavenie mysle. Toto je náš nervový systém. A keď sa začne a naučí opäť regulovať, všetko sa pomaly začne meniť. Nie preto, že sa stanete niekým novým, ale preto, že sa vrátite k tomu, kým ste vždy boli. Pretože bezpodmienečná sebaláska nevzniká tým, že sa opravíte, ale tým, že prestanete žiť v režime prežitia.